Thanks for watching. This is Go21 on YouTube in 4 languages: Central European Sport Channel, Hungarian, Czech, Slovak and English. Go21 is a sport patriot, reporting winners. Zdravím všetkých divákov. Go21 je stredoeurópska športová stanica na YouTube v 4 jazykoch. Maďarčine, slovenčine, češtine a v angličtine. Go21 je športový reportér a reportér víťazov. Dnešný víťaz je z 3. slovenskej ligy Gabčíkovo versus Prievidza, derby zápas, opakovaný zápas, tak povedať, zo 4. ligy minulej sezóny, keď sa bojovalo o 3. ligu. Napokon sa postúpilo aj Prievidzi, aj Gabčíkove. Milan Pavlovič, domáci tréner. Bol to dramatický, vyrovnaný, emocionálne, ako hustý zápas, tak povedať, s viacerými kartami. Gratulujem víťazstvu, Milan. Krátke hodnotenie, len predhodím otázku, že bolo to veľmi ťažké, lebo stratili ste v 30. minúte, tak povediac, lídra, domáceho lídra, strelca a tak ďalej, Kevina Žigmonda, ktorý je momentálne do pohotovosti, tak želáme mu samozrejme skoré uzdravenie, ale tak povediac zabojovala za ňoho mužstvo a bez neho zdolalo Prievidzu 1-0 s krásnym gólom, takže krátke hodnotenie. Ja poviem, že Prievidzi sme mali čo vrácať, keďže minulý ročník oni nás predbehli a skončili prvý. Naozaj takýto zápas, jak aj bol, dnes sme čakali, že bude náročný, vyrovnaný. V prvom polčase my sme mali nejaké 2-3 dobré gólové príležitosti. Brankovičiari nám tam vykopávali, oni mali tuším 1. A v druhom polčase, alebo aj celkovo, sme išli podľa mňa trošku viac za tým gólom a ja sa strašne teším, ako chalani zareagovali aj na to, že Kevin sa nám zranil. Máme viacerých chalanov chorých, zranených a vlastne všetci dneska ukázali obrovský charakter a asi najviac zo všetkého sa teším, že Jani László dal gól premiérový za mňa, čo som tu, odkedy som prišiel. Čiže z toho sa veľmi teším sa z toho, že bol trojbodový. Takto sme si to prijali a doma sme neporazení, takže teším sa z toho za chalanov, za klub, za mesto Gabčíkov. A domáci fanúšikovia sa hnievali na rozhodcu hlavného. Nakoľko si mysleli, že nebol rovnaký meter, čo sa týka kariet. Sám ty si dostal kartu, aj náhradný brankár na lavičke, ale vlastne hostia 30 faulov a 2 karty a tu 10 faulov a 4 karty. Takže to je trošku nie rovnaký meter, ako hodnotíš. Samozrejme aj ty si tam vybuchol, čo je normálne, ale samozrejme nie. Ja poviem za seba, že ja nebudem hodnotiť výkon rozhodcov, na to sú na zväze iní ľudia, ale poviem tak, že aj tá moja karta, ja som nikomu ani nenadával nič, proste niečo som tam povedal, ale slušne. Takže dostal som žltú kartu, beriem ju a za tieto 3 body mi to vôbec nevadí, takže áno, tie naše karty sa tam kopili, ale bolo tam aj tak, že chalani trošku chvíľku boli nekoncentrovaní, ale v konečnom dôsledku nás vôbec nemrzia teraz tie karty, lebo máme 3 body. Samozrejme, to je asi bol 6-bodový zápas, podľa mňa, čo sa týka priebehu. Prievidza, si myslím, že v prvom polčase mala tutovky viac, ale prvý moment bol taký diskutabilný, že neuznali taký pologól pre Gabčíkovo, lebo to len videl rozhodca, alebo posledný, či to bolo vnútri, alebo nie. Samozrejme, VAR dneska mal voľno Gabčíkove, takže ako si to videl? Ty si videl vnútri. Ten náš gól, to bolo odo mňa strašne ďaleko, aj keď chalani hovorili, že možno bola toto, ale tam je postranný rozhodca na to, tento asi videl dobre, že nebol uznaný, tak to asi malo byť celé. A áno, však Prievidza má kvalitné mužstvo, naozaj, ja tam viacerých hráčov som mal vo výbere, perspektívni mladí chalani, ale dneska sme ukázali obrovský charakter, ale aj veľkú kvalitu, to musím povedať, že naozaj chalani sa hecli a nepokazili sme si to doma, 7 kôl, 7 sme vyhrali, čiže ideme do záveru s tým ešte, aby sme získali body aj v Ľudniciach. Samozrejme, vonku sa hrať ťažšie, to nie je 4. liga, je tu rozdiel. Skok je asi dosť veľký, čo sa týka 4. a 3. ligy. Takže ako hostia ste mali nejaké, nehovorím, že vyhorenia, ale boli tam 5, 4, takže ako k tomu predísť, aby aj ako host získavali výhry, ale aspoň body, lebo
Na tomto musíme popracovať. Aj v Galante sme teraz vybuchli, herne to nebolo dobré nami, ale v Beluši sme vybuchli, ale to je podľa mňa aj tým, že trošku oťukávame, aj my, aj chalani potrebujeme trošku času a myslím si, že sme dobre vstúpili do celej 3. ligy a sme v tej vrchnej polovici, čo je fajn, a keď zlepšíme ešte niektoré veci, som rád, že je na čom pracovať aj do jarnej časti, čiže keď ich zlepšíme, tak naozaj môžeme byť veľmi zaujímaví, ale určite sme sa nestratili a myslím si, že tie naše výkony, keď to hodnotím globále, tak sú veľmi, veľmi dobré. A vyrovnaná je aj tabuľka, čo sa týka 3. ligy, tam hocikto môže poraziť hocikoho, posledný prvého, sú tam 3 B mužstvá, to je tiež otázne, že v akom zložení nastúpia. Takže momentálne postavenie, ako hodnotíš, je to veľmi husté, čiže tam sú minimálne rozdiely. Tak s čím by si bol spokojný, ako skončiť jesennú časť, ako pre zimu? Ja poviem, že ja už som teraz spokojný, v podstate ja som to aj chalanom povedal, máme v tabulke pravdy plus 3 body a hráme ešte vonku zápas. Keď vidíme tie výsledky minulý týždeň, pred 2 dala Petržalka v Prievidzi 5 a dneska vyhrali Ľudince v Galante 2-0, čiže je vidieť, že tá súťaž tu je jedno, či hra prvý s posledným alebo s 12. Je to strašne vyrovnané, ale samozrejme máme aj my nejaké cieľe, hovorím, do Ľudinec ideme získať minimálne bod, alebo teda vyhrať a uzatvoríme tú sezónu tým posledným kolom a verím, že teda úspešne aj z tých vonkajších zápasov superom. Ale naozaj môžem povedať, že som už spokojný, dá sa povedať teraz a ja chcem poďakovať mestu Gabčíkov, primátorovi, viceprimátorovi a všetkým ľuďom, ktorí sem chodili, sponzorom a samozrejme chalanom, lebo je to obrovský skok hrať 4. ligu a 3. obrovský a chalani sa s tým popasovali veľmi dobre a ako vravím, keď ešte pár vecí zlepšíme detaily, potom to môže byť ešte krajšie, ale ja som spokojný a určite to môžem povedať aj za klub. Ďakujem Kevinovi Žigmondovi ešte raz skore uzdravenie a nech sa tá karta namieša ešte viac a nech vyhrajte v Ľudinciach, lebo Ľudince teraz môžu byť spokojní, vyhrali v Galante. Gratulujem, Milan, za dnešnú výhru. Ďakujem. 6-bodovú a v Ľudincach nech uzatvorí túto sezónu. Nie, s prekvapením, lebo to by nebolo prekvapenie, že vyhráte tam. Ďakujem, všetko dobré aj vám. Ahoj.